My Day Vlog. Ups, no trochu neskoro som to začala natáčať, ale nevadí. Hneď ako som stala z postele, som videla moju mačku, ako krásne leží, ako môžete vidieť. Takýto výraz tváre som mala, keď som zistila, že dneska idem do Rešteky a aj do divadla. Potom som takúto vec vyrobila mojej mame na Deň matiek. Ale na tomto videu to ešte není dokončené. Tu som bola na ceste do Rešteky, ale sorry za tú kvalitu, fakt. A tu na ceste z Rešteky. Potom som si doma zbalila pár vecí a tu už idem do divadla. Pozrite na tento mrakodrap. Tu už som skoro v divadle a ešte som si tam odfotila pár fotiek. A tu už som konečne v sále. Fotka nesmie chýbať. My máme, že teraz prestávku v divadle. Tak toto vyzerá. A tu som zase po prestávke v sále. Potom vonku ešte nejaké fotky po predstavení. Tu som napríklad ja. A tu už po celom dni idem domov. Nezabudni dať like a odber. Tak bye!